5 znamení, že práve teraz sa ti deje obrovská životná zmena a ako to zvládnuť. Možno máš teraz fakt ťažké obdobie. Možno sa ti všetko v živote rúca a rozpadá a ty absolútne netušíš, čo ťa čaká. Chápem to, rozumiem ti, zažíval som v mojom živote niečo podobné. Vždy, keď ťa vesmír posúva na novú časovú os smerom k tvojmu vysnívanému životu, tak ťa otestuje. Ulož si toto video, pretože si pripomenie, že týchto 5 vecí sa môže diať aj tebe. Číslo 1. Všetko sa ti rúca a rozpada. Práca, podnikanie, vzťahy, plány, zrazu nič nefunguje a nedáva ti zmysel. Všetko sa rúca, všetko je preč a ty netušíš prečo. Nesnaž sa všetko opraviť, nelipni na starom živote. Čo k tebe patrí, to ti ostane a čo k tebe nepatrí, z tvojho života odíde. Príjmi to a dôveruj tomu. Číslo 2. Ľudia sa rýchlo menia, miznú alebo úplne otáčajú, nespoznávaš ich. Ako to zvládnuť? Nikdy, ale nikdy sa nesnaž nikoho presviečať, aby bol s tebou. Vyčerpáš sa z energie, nerob to. Číslo 3. Veci, ktoré ťa zaujímali a bavili roky, zrazu prestávajú dávať zmysel. Ako to zvládnuť? Otvor sa novým nápadom, novým činnostiam, novým aktivitám, novým návykom. Skúšaj nové veci. Buď otvorený. Číslo 4. Máš pocit, že ti nikto nerozumie. Hlavne ľudia, s ktorými si dlhé roky rozumel. Ako to zvládnuť? Chráň si svoj čas a svoju energiu. Toto obdobie je veľmi významné pre teba. Predstav si to ako prerod husenice na motýla. A ty si teraz niekde medzi tým. Ak ti nie je s niektorými ľuďmi dobre, chráň si svoju energiu a obmedz s nimi čas. Nie každý má ísť s tebou v živote ďalej. Číslo 5. Divné komplikácie a omeškania. Číslo 5. Divné komplikácie a omeškania. Veci, ktoré si možno dlho plánoval, zrazu nefungujú, dohody neplatia. Všetko sa oneskoruje a všetko je nejaké komplikované. Ako to zvládnuť? Prestaň tlačiť na pílu. Vesmír ti čistí cestu a čaká ťa nová realita. Aj keď máš pocit, že je všetko zlé. Nie je to trest. Je to skôr skúška nádeje, odvahy a toho, či si stojíš za tým, že naozaj chceš žiť život svojich snov. Predtým, ako sa deje výrazná životná zmena, môžeš prechádzať veľkou bolesťou a skúškami. Dobrá správa je, že nemusíš v tom ostávať dlho. Takže nevzdávaj sa, všetko sa deje pre tvoje najvyššie dobro. Maj nádej, maj odvahu a uvidíš, bude to dobré. Ulož si toto video, komentuj slovo odvaha a sleduj ďalší inšpiratívny obsah.